Zprávy televízie Severka. Na zápas 39. kola najvyššej hokejovej Tipsport ligy pricestovali do Žiliny hokejisti Nitry. Nitre patrila pred týmto súbojom 5. priečka a bola o 27 bodov pred 7. Žilinou. Cergoni sa radovali z prvého gólu po 24 sekundách hry. Do voľného priestoru pred domácou bránkou si nakorčuloval Justin Kováč a zúžitkoval prihrávku Pavloviča na vedúci gól hostí. O necelé 3 minúty išiel na lavicu hanby za tento zákrok na Pospíšila Rice a Vlci trestali. Z presilovky ubehlo 34 sekúnd, keď Marek Tvrdoň sa dostal pred gólmana hostí Lawsona a pomedzi betóny strelil vyrovnávajúci gól. O necelé 2 minúty dovolili 4 žilinskí hráči Michalovi Krištofovi prísť s pukom pred Tomeka a bolo 2-1 pre hostí. Domáci stačili ešte v prvej tretine vyrovnať. Na 2-2 pekným švihom stanovil 43 sekúnd pred jej koncom Filip Ondruš. V druhej tretine zopakovali domáci Vlci chybu, ktorú urobili pri druhom góle. 46 sekúnd pred koncom druhej tretiny nedokázali zobrať puk Radoslavovi Macíkovi, ktorý našiel medzi kruhmi voľného Henricha Ručkaja a bolo 3-2. Ako sa neskôr ukázalo, tento gól rozhodol o zisku 3 bodov pre Nitru. Tak ja si myslím, že sme dneska i přesto, že Nitra je silnej súper, mohli ten zápas vyhrát, pretože sme nehráli špatne, ale bohužel při naší střelecké impotenci si Skálka nesmí dovolit dostávat laciní góly, jako byl druhý a třetí gól, kdy jsme nedůrazní a zvláště ten třetí gól v poslední minutě druhé třetiny, který nás stal vítězství. A opravdu my těch gólů moc nedáváme a Skálka musíme líp tady v tom musíme být důraznější, musíme líp bránit. Bohužel, pokud to tak nebude, tak ty body získávat nebudeme. A je to škoda, protože opravdu myslím, že dneska Nitra byla soupeř, který se dal porazit. Žilinskí hokejisti sa v záverečnej tretine snažili vyrovnať a mali na to šance. V závere hrali minútu a 3/4 bez brankára, ale Nitrančania si víťazstvo dokázali ustrážiť. My sme dneska trikrát vedli a na potretí už domáci nedokázali naše vedení dotáhnout. A musím pochváliť Lousna, ktorý v závieru nás výrazne podržel. Zápas se výrazně nepovedl naší druhé Slovákově formaci, ale naopak první formace Michala Krištofa po slabším minulém zápase dneska zabrala a hlavně díky této formaci jsme tento zápas, velice náročný zápas, zvládli. Po 39. kole zostala na čele Tipsport ligy napriek prehre 0-1 v Trenčíne Banská Bystrica. Druhé miesto patrí Zvolenu, ktorý zdolal Detvu 6-3, na tretej priečke sú po víťazstve 6-2 nad Popradom Košice. Zmena nastala v súboji o 8. priečku zaručujúcu postup do play-off. V priamom súboji zdolali Nové Zámky Liptovský Mikuláš 3-2 a dostali sa tak o 3 body pred Liptákov na 8. miesto. Na 7. Žilinu strácajú Novozámočania 7 bodov. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miesta obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka, to, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.